Ahojte. Určite ste sa už niekedy v živote popálili, ja teda určite. Keď sa vám to stane, tak mám pre vás opäť super vychytávku. Je to jeden špeciálny akupunktúrny bod z dráhy pľúc. Hneď vám ho ukážem, ale ešte predtým nezabudnite, ak máte akýkoľvek zdravotný problém a uvažujete nad tým, že by ste možno vyskúšali čínsku medicínu, môžete to urobiť aj tým spôsobom, že na mojej stránke vyplníte dotazník. Ja keď vám ten dotazník spracujem, tak viem vám presne na mieru na váš stav vybrať vhodnú bylinnú zmes. Ten akupunktúrny bod sa nachádza teda na predlakti, na hrane ruky. Ako máme kosť, tak keď pôjdete po tej kosti a kde sa zastaví palec na drsnatine, tak tam je ten bod. Alebo úplne jednoducho, keď si dáte takto ruky, tak kde ukazovák vám smeruje, tak tam je ten bod. Takže keď si ho pekne stlačíte, zamačknete, ale musíte to urobiť hneď, ako sa popálite, tak je to veľmi funkčné, pretože pomáha tú horúčosť, ktorá sa do tela tým popálením dostala, uvoľniť von, otvorí všetky tie kolaterály a pomôže telu sa s tou horúčosťou, s tou popáleninou popasovať. Ahojte. Mačička sa na nás sneva. Vážno, že? Ja zjesť. Je vážna? No poď. Ne? Same vieru. Dobre, zlato, tak poďme takto.